Minule sme si povedali, ako neukradnúť obrázok z Google a teraz si ukážeme, ako si na Google môžeme stiahnuť obrázky legálne. Takže prejdeme na Google, dáme si slovo, ktoré chceme nájsť. Skúsme blog. Klikneme na obrázky a Google nám vygeneruje obrovské množstvo obrázkov s logom blogu. Niektoré sa nám páčia, radi by sme si ich stiahli, ale musíme si overiť, či sú tieto obrázky voľné na stiahnutie. Prejdeme na toto koliesko, na možnosti, klikneme na ňo, dáme si rozšírené vyhľadávanie a tu máme toto naše slovo, ten blok, čo sme si uviedli. Rozmer obrázka si môžeme nastaviť, aký by sme potrebovali, ale nechajme akúkoľvek veľkosť. Pomer strán takisto si môžeme nastaviť, keď potrebujeme nejaký zvláštny, necháme tento. Tu si môžeme označiť, či chceme farebné alebo čierno-biele, alebo dokonca si môžeme nastaviť kliknutím na toto okienko farbu. Tak necháme všetky farby, typ obrázka necháme všetky, tu tiež si môžeme nastaviť, alebo chceme tvár, fotografiu a tak ďalej. Necháme všetky, región, akákoľvek krajina, takže necháme akúkoľvek krajinu. A čo je najhlavnejšie, prejdeme na práva na používanie. Keď si rozklikneme túto možnosť, tak vidíme, že máme viac možností filtrovať. Prvá je možné voľne používať alebo zdieľať, ďalšia je dokonca aj komerčne, ďalšia je, že ich môžeme ďalej upravovať a posledná je upravovať a používať komerčne. Tak dáme si túto prvú, je možné voľne používať alebo zdieľať, klikneme na ňu a klikneme na rozšírené vyhľadávanie. A zobrazia sa nám obrázky, ktoré sa môžu vzťahovať a vidíme, že všetky tie, čo sme mali predtým s logom blogu, sa nám záhadne stratili. Zostalo nám akurát tento obrázok s blogom a neviem, či by sme mohli použiť ešte niektorý. Zrejme veľmi nie. Možno tento. To je tiež troška iná téma. Takže vidíte sami, že voľne stiahnuteľné obrázky s tématom blog ani nenájdeme. Takže to znamená, že si budeme musieť obrázky sami nakresliť a tak použiť na našu stránku. Takisto to robím aj ja, aby som nemal problémy, že si kreslím sám svoje obrázky a mám istotu, že som ich nikomu nezobral. Takže čo sa týka Google a vyhľadávanie, tento systém si vyskúšajte, možno, že nájdete obrázky, ktoré vám budú vyhovovať pod iným tématom a nie ako blog.